Ahoj, ja by som sa chcel opýtať, tam bol jeden taký slajd, kde si hovoril, že ako im fungovali vlastne na tej jednej strane tých výrobcov a na tej jednej strane mobilov. A chceli som sa spýtať na tie farby, že čo znamenali. To bolo len, aby sa rozlišilo. Ono to malo konkrétne také, že žltá sú Indovia, čierna sú nejakí Američania, biela sú... Že aby tam bol vidieť ten kontrast, že vlastne tá technológia sa vyvíja na celom svete. A každý to chápe inak. Predsa každý má inú angličtinu, každý si slovíčka dokáže preložiť inak. A dosť často sa nám to stáva. A hlavne Japonci moc nemajú radi angličtinu, alebo angličtina Japoncov. To je taká dilema. A oni napríklad majú vlastný tým, ktorým prekladá tie anglické špecifikácie. Takže keď sa chcete s nimi baviť o tom, že majú chybu, tak to zdáte. No tak snažite sa, ale je to veľmi náročné a naozaj. Napriek tomu, že sú veľmi technicky zdatní, tak ešte aj ten jazyk do toho vstupuje, takže je to celkom zábava. Ešte by som sa chcel spýtať, že ako na tom beží OnLive služba na LTEčku. Neviem, či viete, čo je OnLive, čo je cloud gaming. Určite dobre. Ono je tam, keďže tam je maximálne oneskorenie, 10 milisekundové dané to technológiou alebo tým štandardom, tak myslím, že tých 10 milisekúnd, skúste si dať ping z obyčajného počítača na nejaký router a uvidíte, aké oneskorenie tam dostanete. Takže... To 10 milisekundové oneskorenie je hraničné, takže tie oneskorenia sú tam reálne nižšie. Čiže tých 10 milisekúnd dosiahnete vtedy, keď tá bunka je naozaj plná tých užívateľov a každý v tom daný moment chce naozaj komunikovať, tak tá sieť sa musí naozaj snažiť a vtedy sú tam tie hraničné hodnoty. Ale keď budete bývať na vidieku, tak vám to pôjde skvelo. Vy ste spomínali, že máte nejaké simulátory a testy. Tak vy máte aj nejaký tým, čo vám to programuje? Alebo napríklad Michal, keď je tester, nájde chybu, tak začne kafrať do toho testu? Tak ja začnem kafrať do toho testu. Mojou úlohou je nielen poznať tú technológiu. Tá prvou úlohou je nájsť, že to nie je naša chyba. No ale teda stáva sa, že to je samozrejme aj naša chyba, alebo on to možno nie je chyba, ale akurát to tam nebolo doimplementované, alebo tie testy sa vydávajú stále, pridávajú sa nové testy a aj sa updateujú vlastne tie staré testy. Takže stane sa, že pri tom updateovaní tých starých testov zrazu proste sa im tam vytratí jedna vec alebo dve veci. No my sa to samozrejme snažíme opraviť a keďže mojou úlohou to nie je iba nájsť, ale musím to vedieť aj opraviť. Ale samozrejme to opravujem iba na strane tých testov. To, že tie simulátory, čo sú tam, tak do toho sa nehrabem, ale na to nie sú u nás týmy. Ale samozrejme, keď tam ja nájdem chybu, tak ma to vždy poteší, lebo to poviem do krajiny, kde sa to vyrába, proste výrobcovi to zašlem, že teda tu je problém a tu sme to našli a vtedy to vlastne prechádza na nich. Testy sú napísané tou 3GPP štandardizačnou organizáciou, čiže tie testy, to si môže každý z vás stiahnuť zo stránky 3GPP a tam sú vlastne všetky tie testy popísané, všetky tie scenáre sú tam popísané, čiže my robíme ten systém, že len prispôsobujeme tie abstraktné testy alebo tie testy napísané už na ten náš systém, na ten náš simulátor. Čiže nepíšeme už tie konkrétne tie testy. Testy už sú napísané, my už to len prispôsobíme, aby to robilo to, čo sa od toho testu očakáva. Na tom simulátore, na tom hardvéri, fyzicky. Lebo telefón, ešte doplním, že ten telefón je spojený RF časťou, čiže rádiovým interfejsom. Nie je to nejaké len, že Ethernet spojenie, je to proste reálne rádio, reálne generované signály. Čiže ten telefón si stále myslí, že je naozaj v reálnej sieti. Kým si ešte rozmyslíte nejaké otázky, aby som možno doplnil, lebo tu padla taká otázka, že chlapci, tak ako sa tu prezentovali, tak oni patria do jednej časti tímu, ktorý je tzv. Debug tím, ale máme ešte ďalšie dva tímy. Teda ten ďalší tím sú softwaroví vývojári a vyvíjame softwarové moduly do tohto systému. Takže tam je to hlavne o C++ technológií. A potom ďalší tím je tzv. Validačný tím, ktorý
používa rôzne tie koncové zariadenia, má vyhradené tieto simulátory a neustále sa tam spúšťajú všetky testy, tak ako boli zbuildované s najnovšími verziami softwarových modulov, najnovšie verzie firmwareu do zariadení, tých koncových zariadení výrobcov. Takže toto má za úlohu ten tím, že spúšťajú tie testy a pozerajú, že či výsledky prešli, alebo je tam nejaký problém a buď ten problém sa snažia identifikovať sami, alebo to potom ďalej posúvajú tomuto debug tímu. A potom ešte jednu takú zaujímavosť poviem, že teda či už z toho debug tímu alebo z validačného, alebo aj z toho softwarového tímu naši ľudia si aj zacestujú, takže majú možnosť spoznať krajiny, ako už bolo spomínané, Japonsko, Čína, Spojené štáty, rôzne európske krajiny. Takže je to aj z tohto pohľadu, si myslím, že pre nich zaujímavé. Takže to len na doplnenie. A môžete pokračovať v otázkach. Ja by som ešte jednu chceli dodať. Ono to je všetko taká dosť také paralelné s tým, že sa rozprával, teda čo bolo skôr vajco alebo sliepka, kde my sme buď to vajco alebo sliepka, tí výrobcovia tých koncových zariadení sú to druhé, lebo jeden bez druhého to vlastne nedá sa s tým nič urobiť. Pokiaľ naozaj, jak Peťo povedal, ten mobil nemá sa kde otestovať, tak nevie, či to dokáže. A pokiaľ my nemáme kde otestovať ten inodby, to je tá základová stanica, tak takisto neviem, či to podporujeme. Takže napriek tomu, že všetky tie mobilné spoločnosti sú veľkí konkurenti, tak niekedy sa vedia aj dohodnúť a treba to testovať. Že musíme vlastne... Takže to, že hľadáme chyby, tak nevieme nikdy, či je niečo 100% alebo není 100%. Takže chyba môže byť všade alebo nikde. Takže to je tak na okraj. Ja by som sa chcel opýtať, spomínali ste, že LTE šetrí baterku mobilu. Že ako to s tým je vlastne, keď ste vraveli, že tam sú 4 antény na strane príjimača aj vysielača, že ako to vlastne funguje, že či naozaj šetrí tú baterku oproti 3G a tak. No, ďakujem. Takže budem jasný. Dobre, tá technológia je zaujímavá na tom, že tá 4x4 technológia, to MIMO 4x4 nemusí byť stále zapnuté. To znamená, vy pokiaľ chcete prenášať naozaj veľa dát a chcete mať rýchlosť 300 megabitov za sekundu, tak vtedy naozaj musí prísť tá MIMO technológia. Vtedy to nešetrí tú batériu, ale tak idete na úkor toho, že naozaj proste idete po internete 300 megabitov za sekundu. Tá technológia, keď ste niekde mimo, tak jednak vy nemusíte mať teda to MIMO, budete mať iba jednu anténu. Jednak vďaka tomu, že tá sieť, tam existuje ten uplink power control, teda to riadenie toho výkonu na uplingu, tak tá sieť momentálne, keď od vás nič nechce, tak prechádzate do takého idle stavu, sa to volá. Teda sieť o vás niečo vie, ale nezaujíma vás, že presne teda tú sieť nezaujíma, že o čo sa deje. Vtedy to koncové zariadenie naozaj šetrí tú energiu, takže všetko záleží, že vy ste pánom toho zariadenia. Máte to rovnako ako na notebooku, keď tam začnete hrať hru, tak môže mať výrobca napísané, že to vydrží 10 hodín, ale vy tú baterku dáte dole za pol hodinu. Ale keď chcete písať v textovom programe, tak vám to dokáže vydržať. Takže to všetko záleží od toho. Samozrejme, ešte aj to MIMO sa dá použiť vtedy, keď je ten kanál naozaj chybový. Že vtedy potrebujete tú priestorovú diverzitu, teda aby sa to šírilo inými kanálmi aj, aby si to koncové zariadenie potom z tých kanálov dokázalo všetky tie informácie zobrať a nejak poskladať tak, aby z toho došla tá informácia, ktorá mu bola poslaná. Takže všetko. A teraz záleží aj od tej vzdialenosti, od tej bunky, kde sa nachádzate. Akorát dneska riešil taký test, kde presne toto bolo použité, že náš systém bol nastavený v MIMO režime, ale telefón chcel fungovať, alebo mal byť nastavený v
vysielacej diverzite. Čiže tá základňová stanica nemala používať dva nezávislé smery, dva nezávislé streamy, alebo ako by som to povedal, dve nezávislé informácie vysielať, ale mala vysielať tú istú kvôli tomu, aby sa predložilo pokrytie tej siete. Tam sa tá logika snažila dať do tej siete, lebo vás ako užívateľa vlastne musí zaujímať, že čo si tá sieť robí. Pre vás je dôležité to, aby ste sa dovolali a dostali sa do sveta informácií, ale preto sa to snažil vlastne preniesť všetko do tej siete, že na strane tej siete sú fakt výkonné stroje a dokážu to odregulovať. Takže dúfam, že stačilo. Ja by som sa chcel spýtať, keď ste hovorili, že to je ako dlhodobý zárobok, tak kedy to reálne vidíte, že to bude nasadené, funkčné a že sa už na tom bude zarábať? No, na Slovensku sa táto technológia už používa od roku 2009 u nás lokálne v office. Ale inak, a čo sú prognózy, čo môžete čítať na nejaké mobilmany, na živie, tak tí operátori to vidia na koniec roku 2013, začiatok roku 2014. Stále to záleží len od toho demandu alebo tých požiadaviek zákazníkov, že či sú schopní to zaplatiť, či sú schopní to využiť. Takže keď tí zákazníci budú to schopní využívať, keď tam bude tá návratnosť, tá investícia pre operátora, tak potom. A momentálne všetci operátori nasadzovali tie nadstavbové featurey na 3G siete, HSDP a HSUP, čiže tam je tá prenosová rýchlosť dostatočne vysoká. Aj spoľahlivosť, aj to oneskorenie. A naozaj je to len od tých zákazníkov. Takže jednak sme asi mali trh oproti Amerike, ale ja iba poznámka, že ja už na tej technológii zarábam. Takže už to je asi na čase. Dúfam, že ešte chvíľku budeme. No teda, takže... Že ako vlastne funguje ten váš biznis model? To príde za vami výrobca telefónov alebo bázových staníc a povie, otestujte mi to, alebo ako to funguje? Na čom vlastne zarábate? Zarábame na tom, že, ako bolo spomenuté, my sme outsourcingová spoločnosť, ktorá poskytuje resursy ľudí, alebo proste znalostných ľudí ďalším firmám, zahraničným firmám hlavne. Čiže u nás sa vychovajú nejakí odborníci, ktorí sa ďalej poskytnú nejakej inej spoločnosti. V tomto prípade je to výrobca tohto testovacieho systému a robíme priamo pre neho. A zákazníkom toho testovacieho systému sú už konkrétne výrobcovia telefónov. Ako Peter spomenul, tak chodíme priamo k zákazníkovi. Jeden kolega ide v sobotu, ide do San Diega a ja by som mal ísť za 2 týždne do Číny. Čiže chodí sa naozaj k tým zákazníkom, chodí sa odskúšať to priamo k ním, lebo väčšinou už čo sa dostane k nám, tak sú to není prototypy, sú to už nejaké vyvinuté telefóny, ktoré už sa dosť ťažko sa tam niečo opraví, lebo je tu už malý nejaký buď USB kľúč a ťažko sa tam aj distribujú tie nejaké nové verzie toho balíku do telefónu, alebo už je ten vývoj, už je to odladené, keďže je to zaboxované v nejakom malom. Keď je to nejaký nový produkt, nová platforma, tak väčšinou je to veľký board, ktorý má milión všelijakých vstupov, výstupov a testovacích kanálov a všetkého možného. Takže potom sa musí zákazníkovi a tie nové testy, tie najnovšie testy sa musia ísť vyskúšať priamo od zákazníka. Presne na tom zarábame. A presne na tom má stať ten biznis model, že tí výrobcovia tých koncových zariadení, či už mobilov alebo modemov, sa chcú dostať na ten trh, aby to predali. No ale operátor ich nepustí na ten trh, alebo nekúpi si to ich zariadenie, keď nevie, že naozaj funguje, lebo keď sa mu bude prihlasovať do siete a bude mu volať veľa nahnevaných zákazníkov, tak asi nebude moc spokojný, takže presne na tom bude fungovať. Dúfame, že asi aj teda funguje, ten biznis model, že oni sa snažia dostať na trh a tí operátori sa snažia vyhnúť chaosu a tomu vlastne sa snažíme my zabraniť. Aj napríklad v prípade, že ten operátor si vyvinie nejakú vlastnú službu špeciálnu pre toho teda iba pre nich, tak pokiaľ je to dosť veľký operátor, napríklad Docomo alebo Verizon alebo iní veľkí operátori, tak tam je ten potenciál tých koncových zariadení niekoľko miliónov, asi aj viac. Takže tam bude dosť veľa peňazí.
Dobrý deň, chcel by som sa opýtať reálne rýchlosti, či viete. Lebo 300 megabitov je síce pekné číslo, aj ten 1 gigabit, ale koľko za reálne? No, reálne tých 100 megabitov dá určite. Je to, keď chcete vedieť reálne rýchlosti, tak je to od 100 vyššie. Tých 300 cez 320, tak to je naozaj tá teoretická rýchlosť. Tak tá reálna, akože tá teoretická rýchlosť je tých 320, ale v prípade teda, že tam sú tie 4x4 tie anteny, to ešte tiež vlastne je to v tom štandarde, že takáto je možnosť, ale ten vývoj tých koncových zariadení, tých modemov a mobilov tiež ide postupne, takže oni tam tiež do tých svojich prvých zariadení hneď nedajú 4 antény a hurá, poďme na 300 megabitov, lebo to nie je až také jednoduché, keďže tam zrazu počúvate viacej kanálov a vy musíte zistiť, že vlastne čo dostávate dvakrát, lebo tie dve antény, keď vysielajú, tak rovnako dve príjmajú. Čiže jedna príjma signál z oboch a aj tá druhá príjma signál z tých oboch vysielacích. Takže tam prichádzajú také celkom zložité procesy na to, aby to tie koncové zariadenia teda vedeli rozlušiť. Takže tých 300 megabitov sa ťažko dá odskúšať, pokiaľ nemáte to zariadenie naozaj do reálnej siete pripojiť. Ale určite nad 100 vyššie. 4x4 MIMO, hovoríme stále. A tých 100 megabitov, to je teoretická rýchlosť, je to zase pri tej jednej antene. Ale keďže už sú koncové zariadenia, ktoré majú 2x2, teda dve antény má to, tak tých 100 megabitov určite, aj viac. Pred nejakými dvojmi mesiacmi uverejnili nejaký článok, že dokázali otestovať 4x4 MIMO a bola tam aj uvedená nejaká prenosová rýchlosť, ale nepamätám si to naozaj.